natočíš. Buďme toto vynosíte hore? Pipikovia dvaja? No pozor, ale tam sa není hore, Ďuro, oné. Nej ten gafa, len spredu dávaj. Tento je, Ďuro, ten tu je. Som volal. Ja? Som volal. A? Už to dovezol pred 2 rokmi, ja tam chodil. Už 2 roky na tomto chodil, hej? No. Jak čo vozí auta, hej? Predné zámky nebolo treba zalepiť? Pýtam sa na to servisné, nemá. Dobre. Takto som na všisťak, hej. Hádam mi troška. Motanička, no poď, to odpratať sa. Alebo toto víno skúmne hore. Ťažké tak koko. No, to som niečo, nie to bude lepšie.